sexy party. Dojdi sa pozrieť na Drblu party. Dojdi... kedy? 13. apríla. 13. apríla pôjdu nám karty. Na moje meniny. Na moje meniny, zábava a žarty. Bude tam ja, Ego, bude tam DJ Popper, bude tam Jales Pales, bude tam RTMO. Či nebude? Nebude tam RTMO. Ešte raz to Do napíš. piče. OK, zdraví vás Ego, Edo, Eso a môj DJ Popper. Zdraví vás Nix, zdraví vás Jales Pales. Dojdite pozrieť. 13. apríla do Cinemy, do Trenčína. Sexy party, Tina, Ego. Točíme klip. Ja som sexy, ty si sexy, on je sexy, ona, au. Dojdi pozrieť, zabaviť sa. Party! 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 Party!